Ahoj! Dnes vám ukážem, čím čistím naše stoly, aby boli krásne, biele, ešte dlho. Tento stôl, ktorý tu mám asi, vlastne 5 rokov, odkedy vznikol salón na míru. Je to prvý stôl, ktorý som vlastne chcela od manžela vyrobiť a je z bielej perličky. Tu vidíte detail, vlastne jednak opierok, ktoré už majú asi tiež nejaké 2-3 roky a jednak toho stolu. A čím to čistím? Tak, úplne jednoducho. Toto je dezinfekcia, ktorú používam na povrchy. Používam to jak na opierky, tak priamo na stôl, na mriežky, na všetko proste. Krásne to otrie, nie je problém. Ale ak sa stane, že vám spadne štitec na stôl, a je celý od gelu a potom nemáte čas riešiť to, že to musíte hneď otrieť a on zatvrdne, tak potom mám dve pomôcky a to je čistič gelu. Tento je fajn, keď je to ešte také mäkšie, alebo keď je to lák, keď je to farebný lák, tak to nie je problém. Nastriekam, otriem, je to dole. Ale ak sa stane, že to tam je treba z týždeň, alebo mesiac, alebo tak, tak potom čistím týmto Hraniclinom. Hraniclin používam aj na čistenie nových stolov, keď vlastne je od lepidla alebo čokoľvek, akékoľvek nečistoty. Prípadne, ak tam zaschne na tom stole na vrchu gel, tak to jenom kvapnem, nechám pôsobiť, otriem, nie je problém. Takže toto môžete kúpiť na našom e-shope alebo v rôznych iných predajniach, kde predávajú nejaké nábytkárske potreby, takže to si môžete vyhľadať. Hraniclin je skvelý. Je skvelý na čistenie nielen manikárskych stolov, ale vôbec rôznych iných nábytkov z laminátu a z laminátových dosiek a podobne, ako ja si nebudem sťažovať. Takže ak by ste mali nejaké otázky alebo chceli niečím poradiť, kľudne napíšte, volajte kamkoľvek na akúkoľvek sociálnu sieť alebo na telefón, na mail, som k dispozícii. Tak sa majte pekne a prajem pekný deň. Ahoj!